aké sú prvé pocity pred rýchlostkami, pred slavnostným štartom? Prvé pocity sú divné, keď máme toto restriktory už teraz, lebo doteraz som chodil slalom bez, takže teraz s restriktorom to je také slabšie, no ale však šmíka sa, skúsenosti v ňom nemám, čiže mne to viac menej len dobre, že ten restriktor tam mám. A po obliadkách trate, čo hovoríš na trate? No prvá takisto jak minulý rok, akože strašné bláto, ale to isté čo minulý rok. A tá druhá je akože dosť rýchla, zradná, sú také dve asfalty tam, kde sa vlastne mení z takého drsného asfaltu na taký hladký, kde sa bude dosť šmíkať, takže uvidíme, postražíme. Máme teraz druhé miesto absolútne v MRC a bojujeme proti R5-ke, teraz najnovšie, takže uvidíme, akože nebudeme sa dať za ňou náhliť a jak to skončí, tak to skončí. Okay, tak budeme držať palce. Ďakujem. Kubo, ako sa ide s restriktorom? S restriktorom dobre, ale bez interkomu zle. Tak musí spolujazdiť s rukami ukazovať, nie? Ako bolo na Lučkách? Na Lučkách totálne zle, bo tu ešte jakž tak si pamätáme z minulého roku, ale Lučky zle. Ťažké. Držíme palce. Dík. Mm-hmm.
Čau Kubo, vítaj v cieli, keby si zhodnotil dnešok, ako sa ti to páčilo? Dnešok hodnotím 6 z 10. Keby nám išiel Interkom, tak by som to hodnotil 8 z 10, ale také boli podmienky, rally je ťažký šport, tvrdý. Prehrali sme svoj súboj proti Jurečkovi, kde sme vlastne bojovali, alebo ešte bojujeme o titul, lebo ešte ide sa ten Slovakia Ring. Uvidíme, jak dneska sme vlastne skončili, to jak spočítame, či vôbec bude mať zmysel tam ísť a podľa toho sa rozhodneme a vlastne ideme ďalej, už sa teším na novú sezónu, bo toto bolo strašný myšunk. Čo možno chýbalo do tých plných 10 bodov dnes? Auto, čo by som s ním išiel celú sezónu a Víťo bol super. Víťo. Poď naspäť. Víťo, ohodnoť Kubov dnešný výkon, ako sa ti to páčilo s ním? Já si myslím, že nám to sedlo až na problémy. Na prvních 4 herzetách, kde nám nefungoval interkom a ukazoval jsem mu rukama a snažil jsem se křičet, tak si myslím, že to bylo vůbec špatné. Na první závod s Mišákem, s takovým autem, si myslím, že dobrý. Závody byly pěkné, tak jsme tady v cíli. Co víc si přát. Ktorá trať ti tak možno viac pasovala? Tá kratšia. Aj keď bolo tam bláto, ale tá kratšia mi pasovala viac. Určite. Nejaký moment dnes, ktorý ťa prekvapil? Že v Eve treba viacej ťahať ručku, jak som si myslel. OK, tak užite rampu, čau. Díky, čau. A je to Jakub Jatišina, Vlaďo Baďura, zatliskajme. Chlapci sa umiestnili, ak dobre mám výsledky, 5. miesto v pohári organizátora.